Dnešný výjazd do obcí pod Karpatmi bol veľmi dôležitý. Hovorili sme o problémoch týchto obcí. Mnohé z nich sú podobné aj obciám v Senecku a na Záhorí. Predovšetkým nedostatok predškolských zariadení, nedostatok školských zariadení, vlna ukrajinského prisťahovalectva, vojnovej imigrácie, takisto stav ciest, čiastočne verejná doprava. Sú to všetko horúce témy, hovorili sme o nich veľmi otvorene. Vzťah so starostami je strašne dôležitý, vnímam ich ako mojich zákazníkov a ako župan sa snažím, aby si oni mohli čo najlepšie robiť svoju prácu. Vtedy to vnímam tak, že moja práca je urobená dobre. Rád by som porozprával o projekte rozširovania kapacít základnej školy Častá. Od pondelka 2. mája už stavebná firma vysúťažená vo verejnom obstarávaní konečne zahájila stavebné práce, takže aj na dnešnej obhliadke z Bratislavskej župy už tam bolo stavebné oplotenie a rozšírením kapacity sa nadstaví jedno podlažie, kde bude 6 kmeňových tried a nejaké zázemie sociálne, komunikačné. A bude to už podľa najnovších štandardov aj environmentálnych a vrátane nejakých zelených technológií. Plán obnovy bude podporovať základné školy aj v zmysle stratégie Smart konceptu základných škôl, ktorý hovorí o tom, že moderná škola by mala byť zelená, inkluzívna, digitálna a predovšetkým otvorená a partnerská. Kapacity základných a materských škôl sú pre mnohé samosprávy v Bratislavskom kraji zásadným problémom. Na druhej strane BSK ako viac rozvinutý región má dlhodobo obmedzené možnosti čerpať externé zdroje. To sa aktuálne podarilo zmeniť jednak prvou výzvou, ktorá bola v rámci IROPu na podporu kapacít základných škôl, kde úspešne podporujeme viac ako 20 projektov. Ďalším kolom v tejto téme bude plán obnovy a odolnosti, kde budú k dispozícii finančné prostriedky na navyšovanie kapacít základných škôl, ale aj na vyvolanú súvisiacu infraštruktúru v zmysle jedálni, kuchyň, telocviční, ale aj úpravu vonkajších areálov a športovísk. Elokované pracovisko a materské škôlky, ktoré sme urobili v roku 2014, sme prerobili z penziónu na jednu časť na materskú škôlku. 2018-2019 sa nám podarilo prístavba dvoch tried, teda respektíve jedna trieda, ale momentálne už využívame ako dvojtriedku a za účelom vzhľadom na to, že nám sa pribúdajú deti v škole a škôlke. Buďmerice sú v tomto kontexte akousi strediskovou obcou, ktorá bude zabezpečovať infraštruktúru vzdelávania aj pre okolité menšie obce. Je to aj v súlade s našou stratégiou investovať primárne do jedného komplexného areálu so všetkými súvisiacimi investíciami, ktorý následne zabezpečí obsluhu aj pre okolité obce. Jednoducho z dôvodu nedostatočných zdrojov nie je možné preinvestovať takúto investíciu v každej jednej obci. Je to teda aj na dohode starostov o vytvorení školských obvodov a spolupráci, aby vedeli zabezpečiť kvalitnú infraštruktúru vzdelávania pre svojich občanov. Na stretnutí so županom sme ukázali náš gazdovský dvor, kde z dotácií BSK sa nám podarilo postaviť 3 prístrešky. V podstate tento gazdovský dvor je pripravený na ďalšiu prezentáciu možno aj histórie našej obce z hľadiska vinohradníctva. Bolo tu mlynárstvo, hrnčiarstvo, takže každý z týchto stánkov, ktoré tam sú, budú prezentovať v podstate históriu našej obce. Snažíme sa maximálne v rámci našich rozpočtových možností investovať do takéhoto bývania rodinného typu. To, čo vidíte tu, je asi najkrajší z tých projektov, ktorých som zatiaľ videl. Taký rustikálno-škandinávsky štýl architektúry bude slúžiť pre 12 našich klientov zariadení sociálnych služieb. A myslím si, že klienti tohto zariadenia budú určite radi na svojom novom ubytovaní. Teda radi privítame týchto klientov v Častej. Bola už aj taká interakcia s domovom dôchodcov, respektíve s klubom dôchodcov, kde im robili krátke kultúrne vystúpenia a bolo to veľmi také, že milo prijaté. Je nepredstaviteľné, aby my sme to z obecných peňazí alebo z obecného rozpočtu vedeli zafinancovať. Preto vítam túto iniciatívu, vítam túto pomoc. Oceňujem a dúfam teda, že to ocenia aj naši občania. Celková investícia tejto stavby nás vyšla 670 000. Samozrejme ešte budeme potrebovať k tomu vnútorné vybavenie, ktoré tiež bude stať nejakú tú čiastku. Pevne veríme, že tie materiály, ktoré tu boli použité, sú veľmi kvalitné a tým pádom to bude aj trvácne. Takisto je to pasívny dom, takže aj tie energie, ktoré budú následne na udržanie, budú nízke. Bratislavský samosprávny kraj získal externé finančné prostriedky na deinstitucionalizáciu zariadenia domova sociálnych služieb a zariadenia podporovaného bývania Merema celkovo 3 913 000. Toto je jedna časť tejto investície.